Veru, má už 33 rokov a dnes je to jediný kulturistický sviatok v Poprade. Od prvého ročníka v ňom mal prsty Jožko Andreja, preto má aj spustu spomienok. Je to najstaršia súťaž na Slovensku, ktorá, hovorím, nemá období tu. No taká len prelička, že som napríklad, že som dotiahol tu pretekárov z iných krajín, tak som dostal ja ako pokarhanie od federácie niekdajšej. Chodili nám tu z Kanady pretekári, Karibského z ostrovov sme mali, mali sme z Ameriky Černochov. A dnes má radosť presne z toho, z čoho ju mal pred 10 ročiami. Keď tu prídu chlapci, si zasúťažia, dostanú pekné ceny. A okrem nich, tí najlepší sa len tu dozvedia, že pôjdu na majstrovstvá sveta. Však hovorím, som 20 rokov skoro robil viceprezidenta, tak som to takto skrátka šibroval, aby to bolo tu v Poprade. Čo dodalo poháru dôležitosti a nie jeden mladenec odchádzal odtiaľto pre titul majstra sveta. Tohto roku sa pôjde po medaily do Marakeša. Mal by to byť Miroslav Škadra, Igor Kočiš, Peťo Tatarka, Peter Kokoška a Tomáš Tabačiar. Chceli by sme medaile určite u Igora Kočiša. Teoreticky by sme mohli u Tatarku, ktorý je absolútny majster Európy z minulého roku. Bodaj by sa sny v Maroku naplnili čo najviac. Treba však zostať pri zemi. Nastupujem na 85 kg. Som nováčik v tejto kategórii. Prestúpil som z klasickej kulturistiky do váhovej. Vlastne idem úplne od začiatku, takže nechcem povedať, že idem zbierať skúsenosti. Áno, aj to, ale samozrejme, že by som sa chcel umiestniť čo na najvyšších priečkach. Budem rád, keď v prvom rade bude finále. Dostať sa do finále, to je ten cieľ. No a samozrejme všetko ostatné závisí od toho, kto tam príde, ale budem bojovať ako lev. Ja som veľmi rád, že pán Andrej a so svojím tímom robí celé roky. Ja som akurát cestou tu, keď sme šli, spomínal na to, že v roku 98 to bola moja prvá súťaž, ktorú som tu vyhral. Ešte v starej Tatra Vangonke, takže pre mňa je Poprad významná veľká súťaž, ktorá pre mňa celý život bude niečo znamenať. A som rád, že je stále tu. Kým my sme sa venovali nášmu výberu na svetový šampionát, diváci tlieskali krásnym devám v disciplíne fitness a body fitness. Tu tiež patríme vo svete a v Európe k tomu najlepšiemu, ako aj v klasickej kulturistike, kde máme Luboša Maliňáka i Popradčana Martina Hybena. Ale vráťme sa k nominovaným na majstrovstvá sveta. Na svete som ešte akoby priamo na pretekoch nebol vo finále, tak to je proste pre mňa... Bol by som rád, keby som skončil. Proste toto som ešte nedosiahol, takže chcel by som sa dostať do finále. Je to moje prvé majstrovstvá sveta. Nemám takú prvú skúsenosť sa postaviť medzi elitu svetového formátu, takže pre mňa je to veľká výzva. Marakešom sezóna významných podujatí pre mužov končí. My však máme 10-násobnú majsterku sveta, Janku Purdiakovú. Tohto roku bola v Kyjeve druhá. Keďže to bola zlučená kategória Open, môjim cieľom bolo získať jednu z medailí. S týmto druhým miestom som maximálne spokojná. Keď moja hmotnosť bola minimálna, som vážila 52,7 kg. Bežne vážim 55 kg, ale prejavilo sa to hlavne na tej kvalite svalstva. Moje superky vážili 70 kg a preto som maximálne spokojná, že som dokázala také ťažké kulturistky poraziť. Už na 90%, respektive už 99% rozlúčila s kategóriou kulturistiky a prechádzam do novootvorenej kategórie fyzik. Aj v nej bude Janka určite svetová. 33. ročníku Tatranského pohára dlžíme mená víťazov. Medzi klasikmi Luboš Maliňák, do 85 kg Igor Kočiš, nad 85 kg Peter Tatarka, ktorý titul absolútneho víťaza musel prenechať Igorovi Kočišovi.